Počas svätej omše som začula šuchot čiat a uvidela som Pannu Máriu vo zvláštnom, krásnom svetle. Mala na sebe biele rúcho, prepásané belasým pásom. Povedala mi: robíš mi veľkú radosť, keď zvelebuješ Najsvätejšiu Trojicu za milosti a výsady, ktoré mi boli udelené. A hneď zmizla. Večer, keď som sa modlila, Panna Mária mi povedala: váš život má byť podobný môjmu životu, tichý a ukrytý. Máte sa neprestane zjednocovať s Bohom, prosiť za ľudstvo a pripraviť svet na druhý Boží príchod. Milosti plná Mária, ty si žila v úplnom podriadení sa Duchu Svätému. Mala si na zreteli len Božiu vôľu, ktorú si dokonale plnila. Túžime ťa napodobňovať, nebeská Matka, a prinášať Ježišovu prítomnosť do sveta. Pomáhaj nám, prosím, žiť ustavične v Božej prítomnosti. Rozmnož v nás vieru a daj, aby bola pevná ako skala. Ježišu, ty naplňaš zem pre mnohým milosrdenstvom. Tebe patrí všetká sláva a vďaka, že nás zahŕňaš toľkými dobrodeniami a preukazuješ nám svoju štedrosť. Dávame ti úplnú slobodu konať v nás, okolo nás a skrze nás, ako ty chceš. Podriaďujeme sa pôsobeniu tvojej prozreteľnosti. Úpenlivo sa modlíme o príchod tvojho kráľovstva, pokoja a svetosti na túto zem. Rozlej svoju milosť do všetkých duší, žehnaj zem a vylej na svet poklady svojho nekonečného milosrdenstva. Svätá Faustína, oroduj za nás i za celý svet, spolu s celým nebom, aj s dušami v očistci, nech sa vo všetkom spoliehame len na Pána.